Pekný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Moje meno je David Winter, som obchodným riaditeľom spoločnosti Wine Expert. Rád by som vás privítal na našom prvom Wine Expert festivale. Ako môžete vidieť za mnou, máme za sebou viac ako 50 vinárov z celého sveta, viac ako 250 druhov, ktoré môžete ochutnať, a taktiež v druhej miestnosti máte viac ako 100 rôznych destilátov. Človek dobrú emóciu alebo zlú emóciu, stále vás to niekam posunie. Práve to isté platí aj pri tom víne a myslím si, že to víno nás doprevádza celý život. Máme tu dneska možnosť ochutnať skutočne špičkové vína, sú tu špičkoví vinári. Ďakujem veľmi pekne za to. Na zdravie. Pekne priatelia, a vidíme sa opäť o rok na druhom ročníku Wine Expert Festival.